Mám za sebou 5 týždňov prípravy a dokopy sme dali 70 tréningov. Môj tréningový týždeň spočíval v tom, že 3-krát do týždňa sme chodili behávať, raz to bolo 4-krát 800. Čaute, tak už sme na okruhu, tak toto nejako vyzerá. Mali tam aj nejaké deti, asi to môže nevidieť. Tak bude sranda, budú bežať s nami. Je presne 9:30, ešte tam ani nie som a už vidím, že som prvá. Lebo dochylnosť v našom gyme je maximálne dobrá a nerozumiem tomu, prečo si nedávame spotky za nedochylnosť, aj keď sme vonku a nie sme v gyme. Takže sa vedáva, kedy chalani prídu a dúfam, že mi to náš zoberie za topánky, teda tenisky, a, lebo zase budem musieť vrácať. Kam utekáš? Dobre. Výborne. Dali sme to, neodpadli sme. Ideme do váhu. Ja. Mandelka, sa si oblečený, až si behal. Keď je 30 stupňov. Krásny si. Krásny. Pozdrav ľudí. Čaute. Potom to bol beh do kopca, ten sme tiež behli 4-krát. Sme mali ešte schody, tie sme mali vlastne tie 4-krát, ne, to 10-krát, 4 série po 10 výbehov schodov sme robili. 50. Nemá 50, no? Takže 12 trieme za sebou, behali sme schody. Krásne 4x3 minútky. Dobehla som to prvá. Prehla som Tadlíka a predbehla som aj Mandia. Ale si išla prvá. Nie, nešla som prvá. A akože išla som prvá, ale predbehla som jej vyššie ako minútu. Nebola rýchlejšia, no? Bola som najrýchlejšia. Musíš zrýchliť. A ja som začal prvý a skončil posledný. No, vidíš, no, Tomáš začal prvý a skončil posledný. A potom tie dve rána, ktoré nám zostávali, tak sme robili silovú prípravu, ktorá bola zameraná buď na spodok alebo na vrch tela. Konečne sa mi podarilo urobiť pár zhybov, najviac som ich dala 7 v dvoch sériách. Potom sa mi ešte podaril taký jeden cvik, ktorý som fakt nemyslela, že sa mi podarí, a to boli tie posilovačky brucha, neviem presne ako sa to volá. Ale je to celkom dosť veľká masa kerina a necítila som brucho asi pri ničom tak moc ako pri tomto. No a po obede sme mali vlastne techniku. Trénovali sme hlavne veľa pety, tie tréningy neboli po obede až také moc náročné, ale bolo to náročné na techniku. A vlastne posledný týždeň sme tam už pridali lapy, takže 3-krát do týždňa sme mali vlastne 10 minútové lapy, jedny boli voľné, kde vlastne ma trenér, teda Tomáš, ma lapoval a doslova chytal moje údery a kopy. Lapy boli klinčové, kde ma sa snažil utírať v klinči.
tie lapy boli klasické na kondičku, tam mi on určoval, čo vlastne mám robiť. Ja som poslúchala, sa snažila aspoň. No a večer sme mali tajboxerské tréningy a tam sme trénovali, na zhrodku sme mali nejaké techniky v klinči väčšinou a potom sme mali drilly. Mali sme tam sparingy, všetko možné, aj klinče. Počas týchto 5 týždňov som absolvoval vlastne 3 také prípravné zápasy. Prvý bol s Vierkou Korbašovou, druhý bol s Vicky Bulínovou a tretí bol s Kajou Klusovou. Babám týmto veľmi pekne ďakujem, že sa trepali do Trenčína. Niektorí moc nevedeli trafiť a namiesto 2-hodinovej cesty im to trvalo 4 hodiny. Ale myslím si, že dalo mi to celkom dosť veľa tieto prípravné sparingy. Bolo to lepšie ako zápas. Kvôli tomu, že tie sily boli vyrovnané a s týmito babami by som sa vlastne v zápase asi nestretla, lebo sú vyššia váhovka a všetky. 5 sekúnd. To je ona. High kick, tip. To je ona. To je ona. Autokick. To je ona. Preklinčuj. A zlom. Dobre. Po týchto 5 týždňoch sa cítim nabitá. Takže cítim celkom dobre na to, že sme trénovali trojfázovo, skoro každý deň, tak nebolo to až také strašné. A myslím si, že mi to dosť dalo nielen na tie majstrovstvá sveta, na ktoré sa teraz chystám, ale celkovo do mojej ďalšej prípravy, pretože si myslím, že som sa dosť zlepšila v klinči, čo mi celkom chýbalo v tých zápasoch. Naučila som sa strhávať. Čo je podľa mňa veľký bonus a taký nezvyk na dievča, lebo veľa bab proste ide v tom klinči len cez silu a tie strhy nejako moc nerieši. Tak dúfam, že niečo na tom svete vyjde a kebyže niekoho strhnem, tak asi tam budem jasať od radosti. Šampionátu zostávajú 3 týždne. Na majstrovstvá sveta vlastne cestujeme do Bangkoku, do Tajska, čiže do Meky tajského boxu. Chcem sa vám priniesť niečo bližšie z mojej prípravy. A vlastne toto prvé video je zamerané na moju prípravu na Slovensku. A druhé video, ktoré pre vás chystáme, tak bude už priamo z Tajska, či už ten týždeň, čo tam budeme trénovať, alebo priamo z toho šampionátu, takže máte sa na čo tešiť.